Ahoj, ahoj, ja som Peťo a toto sú Panda karty. Predstavujem sa, ako keby ste ma všetci už poznali, ale pravdou je, že toto je moje prvé video na YouTube. Rozhodol som sa založiť tento YouTube kanál, na ktorom budem otvárať produkty s NHL kartami. Wow! Áno, je to nápad, totálna novinka, ktorú ešte nikto nevymyslel. Ale pretože zbieram len Buffalo, tak z každého boxu sa mi do zbierky hodí asi tak 5 kariet a zvyšok nezbieram. Verím, že mnohí z vás to majú podobne. Väčšina kariet sa nehodí do zbierky a potom končia niekde v krabiciach a za box dáte 100 alebo viac eur. Nerad potom karty predávam, dohadujem sa na cenách alebo hľadám posledné predaje. Veď to asi poznáte. Takže budem zvyšné karty losovať medzi vás a tak môžeme prísť viacerí za menšie peniaze ku zaujímavým kartám. Budem losovať pomocou kolesa šťastia a jeden vstup bude stáť 2 eurá, alebo teda 50 korún. Chcem vás hlavne uistiť, že budem losovať všetky inzerty po jednom, takže už pri jednom vstupe máte šancu vyhrať aj väčší počet kariet. Keby sa zapojil iba jeden človek, tak samozrejme všetky karty sú jeho. Keď budete len dvaja, tak budem losovať medzi dvoch ľudí. Aj keď vypadol Demidov alebo Schaefer, kdokoľvek. Ako som už hovoril, nerad riešim predaj kariet, takže za jeden vstup do kolesa šťastia máte možnosť získať aj kartu v oveľa vyššej hodnote. Čím viac vstupov, tým väčšia šanca vyhrať, samozrejme. Base karty budem losovať všetky naraz. Tie po jednej určite losovať nebudem. Takže prebiehať to bude tak, že ja natočím otváranie boxu, balíčkov alebo plechovky, takže vy uvidíte, o aké karty budeme hrať. Následne nechám tak 5 dní, aby ste sa mohli zapojiť do losovania. Potom budem losovať. Chcel by som to robiť naživo, ale uvidím, keďže YouTube má podmienky na spustenie live vysielania, tak uvidíme ešte, ako to bude prebiehať. Ale aj keby to nebolo naživo, tak nebudem video strihať, aby to bolo transparentné. Inak, prečo Panda karty? Áno, neuveriteľný nápad. Spojil som svoje priezvisko so slovom karty. Kto vie, možno vytvoríme komunitu. Hlavne to chcem robiť pre zábavu a z lásky ku kartám. Milujem hokej a všetko s ním spojené. Ale dobre, už som toho asi narozprával dosť. Najbližšie zajtra alebo pozajtra budem otvárať plechovku Series 1. A ešte k tomu vyberiem nejaký balíček, tak aby ich bolo 10. Takže ďakujem pekne za pozornosť a čauko.